Volám sa Marta Páleníková, učím na súkromnej základnej škole Felix v Bratislave a môj projekt sa volá Reflexia a spätná väzba na prvom stupni základnej školy. Môj projekt má taký podtext, volá sa Kuchárska kniha plná receptov ako na reflexiu. A má to byť taká pomocnička ostatným pani učiteľkám, ktoré by reflexiu chceli robiť, ale neviedia ako. Tá kuchárska kniha sa skladá z takého predjedla, kde je taký úvod, potom je polievka a to je popísaná aktivita v tej kuchárskej knihe. Ďalej je to hlavné jedlo, to sú tie videjka a poprípade nejaké fotografie. A na záver je zákusok a to je nejaký príbeh. Takže pani učiteľka si klikne a všetko vidí, má to tam popísané a vlastne o hodinu môže ísť robiť nejakú reflexiu alebo spätnú väzbu, ako som to mi ja navrhla.